Milí šiestaci, máme pred sebou ďalší tematický celok a je to staroveké Grécko. V tomto prvom videovýklade si povieme také úvodné informácie. Rozdelíme si dejiny Grécka do 5 období a začneme aj teda charakteristikou toho prvého obdobia, to je Grécko bájí a povestí. Takže najskôr si musíme povedať, kde sa staroveké Grécko ako staroveký štát sformovalo. Takže sformovalo sa na Balkánskom polostrove, to je tuná, a Peloponéskom polostrove. Toto dokopy, Balkánsky a Peloponéský polostrov, tejto časti Grécka hovoríme teda Pevninské Grécko. Čo ešte patrilo, k tomuto sa o chvíľu vrátim, čo ešte patrilo teda k starovekému Grécku, čiže tu je to, ako som pred chvíľou povedala, Pevninské Grécko, čiže to rúžovým, túto mapu máte ináč aj v učebnici, to rúžovým, teda to je, tuna je Balkánsky polostrov, tuna je Peloponéský polostrov, táto časť je teda Pevninské Grécko, potom tu máme, opäť vidíte tie rúžové, to sú ostrovy v Egejskom mori, ktoré takisto patrili starovekému Grécku. A potom tu máme pobrežie Malej Ázie. Na tomto pobreží mali Gréci kolónie. Kolónia je vlastne závislá krajina, je to územie, ktoré si Gréci teda dobili. A tieto mestá na tomto pobreží boli teda kolóniami Grécka. Áno, takže ešte raz, staroveké Grécko tvorilo Pevninské Grécko na Balkánskom a Peloponéskom polostrove, potom ostrovy v Egejskom mori a mestá na pobreží Malej Ázie, teda grécke kolónie. Poďme teda k tomu deleniu dejín. Potom k tej mapke sa ešte vrátime, keď budeme hovoriť už o tom prvom, teda období Grécko bájí a povestí. Takže dejiny Grécka delíme na 5 období a to je Grécko bájí a povestí. To si zadefinujeme ešte v tomto videovýklade. Potom je to obdobie dávnovekého Grécka. Tretím obdobím je klasické Grécko, potom sú to helenistické štáty a posledným obdobím rímska nadvláda. Takže vedieť, vlastne rozdeliť dejiny Grécka na týchto 5 období chronologicky, to znamená od prvého po to posledné, nie po prehadzovanie, ako si spomeniete. Takže dnes ideme na Grécko bájí a povestí a skôr ako teda pôjdeme ku konkrétnym charakteristikám, tak vlastne toto prvé obdobie ovplyvňovali dve civilizácie. A tu na ich máme, na tejto mapke aj zakreslené, Mykénska civilizácia a Minojská civilizácia. Mykénska sa sformovala, vidíte, na území Pevninského Grécka, a Minojská sa sformovala na území ostrova Kréta. Hej, pomôckou vám môže byť, keď by vám to náhodou vypadlo, ktorá civilizácia bola kde, tak keď budete mať priloženú mapu v nejakej úlohe, tak všimnite si tu na mestský štát Mykény, podľa toho budete vedieť, že na pevnine, na pevninskom Grécku bola Mykénska civilizácia, no a teda Kréta, tam bola Minojská civilizácia. Tieto dve civilizácie si teraz zadefinujeme bližšie. Nebudem chcieť od vás nejaké extrémne podrobnosti, naozaj základné veci. Takže ideme najskôr na Minojskú civilizáciu. Tá, ako som povedala, tu na máte tiež priloženú ďalšiu mapku, sa sformovala na ostrove Kréta. Hlavným mestom bol Knossos, k nemu sa ešte o chvíľu vrátime, pretože Knossos je známy teda hlavne labyrintom, ku ktorému sa teda viaže aj bájka o Minotaurovi. K tomu takisto o chvíľočku teda ešte sa vrátime. K Minojskej civilizácii ešte budem chcieť, aby ste vedeli, že teda mali vybudované mocné loďstvo. Ono to aj tak logicky vychádza tým, že to bola ostrovná civilizácia. Mali asi taký najlepší
spôsob obchodovania a spojenia s inými štátmi Orientu alebo civilizáciami Orientu bola práve tá námorná doprava. To znamená, že mali vybudované naozaj mocné loďstvo, ktoré im slúžilo jednak na udržiavanie obchodných stykov s ostatnými civilizáciami Orientu, ale takisto tiež na obranu, teda ochranu pred útokmi iných štátov, alebo teda aj na vybojovanie nejakých iných území. A prečo som spomenula to vybojovanie? Pretože máme tu vlastne súvislosť s Nikenskou civilizáciou, ktorá bola pod nadvládou alebo bola ovládaná práve Minojskou. Čiže Minojčania vlastne ovládali aj územie Mikenskej civilizácie, ktorá bola na pevnine. Takže k Minojskej civilizácii budem chcieť, aby ste vedeli, že bola na ostrove Kréta, hlavné mesto Knossos, spojenie s labyrintom, to si ešte o chvíľku dovysvetľujeme, že mali silné mocné loďstvo, ktoré im slúžilo teda na obchodné styky, na udržiavanie obchodných stykov a taktiež na obranu alebo vybojovanie iných území a že ovládali aj územie pevninského Grécka, kde sme si už povedali pred chvíľou, bola práve Mykénska civilizácia. Na chvíľočku sa pristavíme ešte teda pri tej povesti o Minotaurovi, teda na v tom meste Knossos bol teda labyrint. Minotaurus bol vlastne z polovice človek, z polovice bík. Tá závislosť alebo to ovládanie Minojčanmi práve tej mykenskej civilizácie sa prejavuje aj tu na pri tomto príbehu, kedy vlastne v tom príbehu sa hovorí, že Atenčania dodávali vlastne ľudské obete Minojčanom pre toho Minotaura, pretože Minojčania prinášali Minotaurovi ľudské obete, vlastne, ktoré pustili do toho labyrintu a pustili teda do toho labyrintu a potom vlastne Minotaurus už tam boli na pospas Minotaurovi. Takže len naozaj, aby ste vedeli, že s mestom Knossos na ostrove Kréta sa viaže tento príbeh o Minotaurovi, teda z polovice človek, z polovice bík. A toto súvisia vlastne, celé toto obdobie je naozaj poprepletané rôznymi bájkami a povestiami, preto sa aj to obdobie nazýva Grécko báji a povestí. Poďme k Mykenskej civilizácii. Ako sme si povedali, takže vznikla na území pevninského Grécka, že museli zvládať, teda znášať nadvládu Minojčanov, že spod nadvlády Minojčanov sa im podarilo oslobodiť v roku 1450 pred našim letopočtom. Tento rok nemusíte vedieť, len aby ste vedeli, že Mykenčanom sa to nakoniec teda podarilo. No a ešte budem chcieť, aby ste mi vedeli vymenovať také najznámejšie mykenské mestské štáty, a to konkrétne Mykény, tu nam máme Mykény, Atény a Téby, tu na ich vidíte aj na mape. Mestský štát, len pre zopakovanie, ale v predchádzajúcom tematickom celku sme si to vysvetľovali, je vlastne jedno mesto a jeho najbližšie okolie, čiže nemajte predstavu, že mestský štát je v dnešnom ponímaní štátu, skôr v dnešnom ponímaní takého širšieho územia mesta, čiže mesta a jeho najbližšieho okolia. Ďalšia dôležitá udalosť ešte v tomto období prvom je Trojská vojna. K Trojskej vojne, teda aby ste mi vedeli povedať, že vypukla alebo prebehla medzi gréckymi mestami a Trójou. Rok nemusíte vedieť, ale len približne, aby ste sa orientovali, čiže okolo roku 1200 pred našim letopočtom. Tu nás si všimnite, že mesto Trója bolo teda nie na území pevninského Grécka, ale na území na pobreží Malej Ázie, čiže Trója kvázi patrila k kolóniám gréckym. No a čo sa týka Tróje, tak ja sa trošku preklikám ďalej, tom sa potom vrátime. Tak o Tróji sme v podstate veľmi dlho nevedeli, kde ležala, pretože ona bola zasypaná a naozaj veľmi často sa hovorilo len o bájnej Tróji a vidíte, že Tróju objavil až v roku 1871 nemecký archeológ Heinrich Schliemann.
No, nedoplnila som túto ičko, ale v poznámkach to máte, že je to Heinrich Schliemann, nie Heinrich. A vlastne on je objaviteľom Tróje, čiže nemecký archeológ, ktorému sa podarilo, ale vidíte, že až v 19. storočí, od 19. storočia, a to dokonca až od druhej polovice 19. storočia, vieme, kde Trója ležala, dovtedy sa všetci len domnievali a v podstate bolo mnoho takých, ktorí hovorili, že či vôbec tá Trója existovala. Odkiaľ sme teda o tejto Tróji a o Trojskej vojne vedeli, tak práve z diela tohto básnika gréckého, teda Trojskú vojnu popísal Homer v dielach Ilias a Odysea. Ale samozrejme, nebolo tam špecifikované, kde presne sa Troja nachádzala, a preto teda, keď Troja bola zasypaná, tak vlastne nevedelo sa, kde Troja ležala. Ale práve vďaka Heinrichovi Schliemannovi. To už dnes vieme. No ešte, aby sme dokončili tú Trojskú vojnu, budem chcieť ešte, aby ste teda vedeli, ako sa skončila. Takže a s tým súvisí aj tento trojský kôň. To znamená kôň, ktorého Gréci poslali Trojanom. Mnohí určite viete, že vo vnútri tohto obrovského koňa boli schovaní grécki vojaci. Trojania si mysleli, že je to vlastne dar na uzmierenie, preto toho koňa vlastne cez brány svojho mesta presunuli dovnútra, teda mesta, a v noci z tohto trojského koňa teda vyšli grécki vojaci a teda Troja bola gréckom porazená. Takže toľko, aby ste naozaj vedeli, kto objavil Troju, vďaka komu teda vieme, kde Troja ležala, nemecký archeológ Heinrich Schliemann, aby ste vedeli, kto popísal Trojskú vojnu, že to bol grécky básnik Homer a v ktorých dielach Ilias a Odysea, aby ste vedeli, medzi kým prebehla Trojská vojna, ako skončila a ako s tým súvisí tento trojský kôň. Takže kto si to vypočuje celé, tak zistí, že dnes som vám nezadala žiadnu skrytú otázku. Takže len vypočuť si to a naučiť sa to za pomoci vlastne tohto videovýkladu a taktiež poznámok, ktoré máte na stránke tole81.webnode.sk.